V nasledujúcej videoukážke si povieme, ako vyzerá metalická kabeláž v počítačovej sieti, ako prepájame koncové zariadenia, respektíve stredové zariadenia medzi sebou a ako prepájame stredové zariadenia s koncovými zariadeniami. Musíme si ujasniť, ako vyzerá taká metalická kabeláž. Metalická kabeláž pozostáva z viacerých menších drôtov, ktoré sú spojené do jedného celku a sú vo forme káblu. Pozrime sa teda na to, ako takýto kábel vyzerá. Môžeme vidieť, že UTP kábel pozostáva z viacero menších káblov, ktoré sú do seba zapletané. Môžeme si všimnúť, že každý kábel je zapletený iným štýlom. Modrý kábel má evidentne viacej prepletení ako oranžový alebo hnedý kábel. Zelený kábel má väčšie množstvo prepletení, ako majú tieto ostatné dva bočné káble. Toto robíme kvôli tomu, že pri UTP kábloch, čo vlastne znamená Unshielded Twisted Pair, nemáme žiadne krytie. Kryť môžeme napríklad magnetickú aktivitu, ktorá vzniká pri prenose elektronických impulzov, ktoré reprezentujú naše dáta. Aby sme tomuto zabránili, potrebujeme naše káble skrúcať. Týmto skrútením anulujeme magnetické polia, ktoré vznikajú v okolí kábla. Toto ale ešte nie je dostatočná ochrana a preto naviac nie len, že každý kábel skrútime alebo zakrútime ho do seba, ale my ešte tieto káble zakrúcame do rôzneho počtu zakrútení. Hnedý kábel má menej prekrútení, zatiaľ čo zelený a modrý ich majú viac. No aj medzi zeleným a modrým je rozdiel v počte prekrútení. Tým pádom dokážeme týmito dvomi spôsobmi relatívne efektívne zamedzovať rušeniu. Existujú rôzne normy pripájania káblov. Poznáme viaceré rýchlostné typy. Každé fungujú na rozličnej norme. Kategória 3 poskytuje spoľahlivé prepojenie pre telefónne hovory. Kategória 5 a 5E už ale poskytuje prepojenie do 1000 megabitov za sekundu s tým, že toto prepojenie je už vhodné na prenos dát. Kategória 6 poskytuje prostredie vhodné na prenos až do 10 gigabitov za sekundu, ale takáto vysoká rýchlosť už nie je odporúčaná. Môžeme teda vidieť, že aj UTP káble majú vlastné normy a na základe týchto noriem môžeme určiť, aký kábel je najvýhodnejšie v našom prípade použiť. Pozrime sa teraz, ako vyzerá konektor RJ45. Konektor RJ45 je vlastne zakončenie UTP kábla. Tento konektor RJ45 vsúvame do RJ45 zásuvky a na základe tohto dokáže náš počítač prijímať dáta, ktoré prechádzajú cez UTP kábel. Teda UTP kábel je zakončený našim konektorom RJ45 a vchádza do zásuvky RJ45. Bavíme sa o UTP prepojení, teda o nekrytom prepojení. Ukážeme si, akým štýlom musíme urobiť koncovku nášho kábla tak, aby náš kábel dobre fungoval. Môžeme si všimnúť, že vľavo máme zlý kábel. V prvom rade menšie kábliky, ktoré sú vnútri hlavného plastového obalu, musia byť týmto obalom kompletne zakryté. Ako ďalšia časť si môžeme všimnúť, že naše kábliky nie sú dobre umiestnené v kovových konektoroch. Teda náš prenos nebude korektne uskutočňovaný, pretože elektrické impulzy sa nemôžu správne prenášať v prípade ľavo. A v neposlednej rade si môžeme všimnúť, že usporiadanie našich káblov
je zlé. My totižto musíme pri prepájaní rôznych zariadení na našej počítačovej sieti brať v úvahu, že jednotlivé káble musia byť usporiadané v istom systéme na základe toho, či prepájame dve rovnocenné zariadenia alebo koncové zariadenie so stredovým zariadením. Teda chyba vľavo je aj neusporiadanie káblov. Ako posledné si ukážeme, aký je vlastne teda rozdiel pri prepájaní koncových rovnocenných zariadení a zariadení, ktoré sú v hierarchii na inom stupni. Teraz už vieme, ako vyzerá UTP kábel. Ukážeme si ešte, aké normy potrebujeme na prepojenie dvoch rovnocenných zariadení a koncového a stredového zariadenia. Napravo máme prekrúcaný kábel, naľavo máme priamy kábel. Pri prekrúcanom aj pri priamom kábli sa nám hnedý pár nemení. Pasikavý káblik je vľavo v oboch prípadoch. Rovnako sa nám v oboch prípadoch nemení modrý pár, kde je pásikavý káblik vpravo v oboch prípadoch. Pre káblikové páry, ktoré sa nám menia, tak tu máme zelený, ktorý je pri priamom vľavo a rovnako ako je aj vľavo jeho pásikavý kábel. Pásikavý kábel sa nachádza vľavo aj pri oranžovom páre a toto platí aj v oboch prípadoch. Takže pri kábloch, ktoré meníme, sú ich pásikavé kábliky vždycky vľavo. Oranžový kábel je pri priamom ako keby obkolesoval stredový modrý kábel. Pri prekrúcanom kábli si tieto dva káblové páry svoju úlohu vymenia a tentokrát zelený obkolesuje modrý pár a oranžový pár zostáva vľavo. Takto teda riešime ukladanie káblov pri area konektoroch. Ako môžeme vidieť, dva koncové zariadenia prepojíme prekrúcaným káblom, zatiaľ čo koncové zariadenie so stredovým zariadením prepojíme priamym káblom. Prekrúcaný kábel sa znázorňuje prerušovanou čiarou, pričom priamy kábel priamou neprerušovanou čiarou.